mi, aby som vás všetkých srdečne privítal pri slávnostnom odovzdaní nájomných bytov 14-bytovej jednotky. Srdečne vítam medzi nami našich vzácnych hostí, a to zástupcu riaditeľa Štátneho fondu rozvoja a bývania Slovenskej republiky Ľudovíta Chropovského. Ďalej pracovníka Štátneho fondu rozvoja bývania inžiniera Vavrinčíka. Z Krajského stavebného úradu z Trnavy inžinierku Uváčkovú a pani Jamrichovú. Naša obec sa rozvíja, tak povediac, vo veľkom tempe, nakoľko v priebehu 2 rokov sme odovzdávame 2 nájomné byty, 2 bloky nájomných bytov. Dovolím si poznamenať, že tak peknú stavbu som už dlhšiu dobu nevidel a chodíme po celom Slovensku. Dúfam, že tak pekná je aj vnútri, ako vypadá zvonku. Fandíme vašej obci. Veľmi krásny byt. A to je pekná veľká kuchyňská linka. A dajte aj dátum, keď to zapísať. Dneska. Píše? Je to aj ďalšie také. Píše Marika.